Dobrý deň. Urban Market pravidelne do ulic Bratislavy a medzi obyvateľov a obyvateľky okrem jedla, hudby, sociálneho kontaktu a rozvoja komunít prináša slovenský dizajn. Minulý rok, aj tento rok kvôli pandémii, aj opatreniam, však sa nemohol konať tak, ako sme zvyknutí. Preto sme si dnes pozvali moje dve hostky, ktoré predstavím neskôr, aby sme si porozprávali a povedali teda, a tak trošku zreflektovali, aká je prezentácia súčasného dizajnu na Slovensku. Pozrieme sa aj na to, ako prebieha vyučovací proces v dizajnových oboroch na školách a povieme si celkovo niečo o slovenskom mladom dizajne. Takže by som chcel privítať moje dve hostky, Silviu Jokelovú, ktorá je vlastne prorektorka na Vysokej škole výtvarné umenie, vedie ateliér experimentálneho dizajnu a teda aj dizajnerka. Vítaj. Ďakujem. A privítal by som aj Ľubicu Hustu, ktorá je teda riaditeľkou Bratislava Design Weeku. Vítaj. Ďakujem za pozvanie. Ja by som možno, Lucia, rovno začal s tebou, lebo vlastne ty si ku koncu minulého roka ste vlastne uzatvorili minuloročné vydanie Bratislava Design Weeku, ktoré teda bolo sprevádzané už aj pandemickými opatreniami, tak keby si nám možno tak zhrnula, že aké to bolo robiť vlastne takýto festival dizajnový. Asi vy ste teda to mali tak, že mohli prísť ľudia, nie síce v takom veľkom počte, ale ste sa aj do veľkej miery presunuli do online, tak aké to bolo pre teba? Prekvapivo ma to veľmi bavilo. Asi možno tým, že už tá absencia toho festivalu za takú dlhú dobu. V podstate ide o to, že my sme mali pôvodne festival organizovať v júni, ale kvôli samozrejme tej prvej vlne pandémie, tak sme to museli samozrejme zrušiť a v podstate sme boli v takej neistote, či sa nám vôbec niečo podarí zrealizovať v tom roku. A sme to tak akože opatrne k tomu úplne pristupovali, lebo plánovať v tejto dobe je pre všetkých, to poznáme, že to je úplne jedna z absurdných činností. Ale nakoniec teda sa to vyvinulo tak, že situácia síce už sa zhoršovala, ale predsa sa nám len podarilo na začiatku decembra festival zrealizovať a dokonca teda, ako si spomínal, v tej forme, že sme mohli sprístupniť výstavy návštevníkom, teda samozrejme s tými pandemickými opatreniami, čiže v tom limitovanom počte, ale prekvapivo prišlo veľmi veľa ľudí, čo som bola strašne rada, že to malo zmysel, lebo tej energie, ktoré sme do toho museli samozrejme vložiť, bolo veľa. A nielen my, ale a samozrejme tí dizajneri, ktorí sa na festivale prezentujú. No a potom bola tá druhá časť, ktorú sme museli kvôli presne aby sme chránili našich hostí, presunúť do online. A aj pre nás to bola úplne nová skúsenosť. Čiže aj to celé v tom procese, v tej produkcii sa to prejavovalo, že sme nevedeli, do čoho ideme. A navyše sa to aj finančne zaujímavo mení, lebo samozrejme robiť online je trebárs inak finančne náročné, ako keď robíme tie naše trebárs prednášky a diskusie naživo. Čiže celkovo to bola taká nová skúsenosť, ale sa mi zdá, že sme sa už priebehu toho roku boli schopní na to tak nejako viac pripraviť, že už sme neboli úplne že hodení, ale že už aj ľudia, ktorí to robia, s ktorými sme sa spojili, tak boli pripravení a som bola sama prekvapená, keď tam prišli naozaj so škotou technikou a zrazu sme boli ako keby nejaké malé televízne štúdio. Čiže tá situácia bola samozrejme iná, ale vo finále som fakt strašne rada, že sa nám to podarilo zorganizovať a fakt ďakujem ľuďom, že chodili a že aj pozerali, čo sme teda natočili. Lebo sme sa aj bavili, že ten online je taký náročný na pozornosť toho diváka. Že my sa snažíme, dávame do toho energiu, prostriedky a všetci to chceme, aby to bolo super, ale ja chápem aj tých ľudí na druhej strane tej obrazovky, že som doma a že prečo si mám zapnúť nejaký zase online. Jasné. Tak vy ste mali vždy počas Design Weeku aj sprievodné ako keby diskusie iné o nejakých témach, ktoré možno dizajn otvára, ale rozprávať, ale tá podstatná zložka toho Design Weeku je ako keby tá vizuálna, mať kontakt s tými produktami, s tými materiálmi. Hej. Takže tam možno ešte k tomu dizajnu, že uvažovala si počas toho, keď ste ten festival plánovali, lebo sme asi vedeli, že aká situácia bude na jeseň, nejak prispôsobiť aj tú dramaturgiu a výber tých diel, alebo si myslíš, že to už sa úplne nestíhalo, možno to bude skôr spätne reflektovať. My máme teda vždycky tému festivalu a tento rok bola témou premena, transformácia. Paradoxne tú tému sme vymysleli ešte v roku 2019, keď ešte pandémia bola veľmi ďaleko v budúcnosti. A sa nám potvrdilo, že teda akože není to blbosť, že poďme sa tej téme venovať aj hoci je pandémia a pekne sa nám to vlastne spojilo potom aj s kurátorskými výstavami, aj s tým, že sa nám podarilo nájsť nový objekt, kde sme nainštalovali
naše výstavy, čiže to fungovalo dobre. Ale ešte som chcela povedať jednej veci k tým online diskusiám, lebo čo je zase dobré na nich, že akože sa, keď sa máme chovať eko-environmentálne zodpovedne, tak zase to, že tých zahraničných hostí, že oni nemusia kvôli tomu cestovať a že v niečom je to vlastne aj akože... Sa to všetko zjednoduší a že vlastne môžeme vďaka tomu získať tých ľudí zo zahraničia treba, že pre tých zahraničných hostí je to, aj pre nich je to pohodlné, že som doma, nemusím sa niekde akože... A tá situácia, ako keby ľudí trošku prinútila, si na to zvyknú, lebo aj keď sa takto pozývali, tak ľudia to väčšinou odmietali. Hej. Takže ľudia si trošku zvykli. Dobre, ďakujem zatiaľ, a ešte sa k tomu dostaneme, tak Silvia, ja prejdem asi k tomu, si na škole, takže to rovno využijem, že vy teda už v podstate rok fungujú školy tak rôzne, chvíľku otvorené, chvíľku zatvorené, tak aký je tvoj pocit z tohto, že ako to vnímajú študenti, ako to vnímaš ty, celú túto situáciu výučby online? Tak ono to malo samozrejme takú genézu. My sme vlastne semester letný ešte minulý rok začali tak nejak ako normálne, nejaké 2 týždne sme boli v škole. Potom sa škola zatvorila a samozrejme, že to bola taká zrazu taká situácia, taká zaujímavá, hej, že nebolo to nejaké, že by sa ľudia nejak ešte veľmi báli, že čo sa deje. Aspoň pre tých študentov, že hurá, nemusíme ísť do školy, že bude to niečo nové zažijeme, že môžeme sa o tom rozprávať, že zrazu z takej nudy, ako keby, že to bolo niečo zrazu, nejaká udalosť. Čo samozrejme je trošku také zvláštne, že tieto udalosti, ktoré sú vlastne možno nebezpečné, tak u ľuďoch vyvolávajú taký pocit, že je to niečo také, ako keby, že ich to priťahuje svojím spôsobom. Takže najprv to bolo taký zaujímavý spôsob, ako inak sa učiť. Čiže začali sme normálne cez Skype, takže sme mali konzultácie 2-krát do týždňa. Naozaj bolo to veľmi intenzívne, musím povedať, že tá dochádzka bola samozrejme 100% na zrazu, lebo vlastne boli doma, nemohli sa vyhovárať, že majú niečo iné. Takže pre mňa to bolo zaujímavé v tom, že sme jednak tie témy, ktorým sa venujeme, mohli o mnoho hlbšie prebrať, pretože tam nebol ten tlak, že už 3 týždne pred akoby koncom semestra musíme prejsť nejaké realizácii. To bolo všetko ako keby len v nejakých návrhoch, konceptoch digitálnych, nejakých ako keby vizualizáciách. Čiže ten koncept ich sme mohli o mnoho lepšie prebrať. A druhá vec je, že sa museli nejakým spôsobom prispôsobiť tej situácii a možno prejsť do takých realizácií, ktoré by nikdy možno za normálnych okolností ani nevyskúšali. Že tam bolo, že zrazu sa začali venovať videu. Sme sa začali baviť o tom, že to video má mať nejaký scénar, nejakú dramaturgiu, že to proste má ako keby byť výstup, ktorý má mať spád, ktorý proste má nejaké pravidlá. Takže zrazu sme sa dostali aj do nejakých ako keby iných médií, ktorými sa dá vlastne sprostredkovať dizajn. To som sa chcel spýtať, lebo predsa len tu ateliér má názov, že experimentálny, takže či sa ti to vlastne úplne vlastne absolútne hodilo do toho tvojho popisu toho ateliéru, čo tam robíte, alebo práve že nie? Práve že áno, určite áno. Samozrejme, že to bolo zrazu akoby obmedzené len týmto smerom, že vlastne nebol tam akoby ten rozptyl, na ktorý sme možno zvyknutí, alebo zvyknutí, no. Ten ateliér začal v roku 2019. My sme mali vlastne iba jeden tzv. Normálny semester. Čiže, ale už tam sa ukázalo, že tých médií, cez ktoré sa dá vyjadrovať, už tam bola ako keby celkom veľká, možno taká šírka toho celého. A potom sme vlastne trošku sa museli ako keby orientovať iba na také tie mimo materializované formy, čo je zase už trošku... Už to začína ako keby liezť na nervy. Musím povedať, že po tom druhom semestri. Jasné. To som práve chcela povedať, že ten prvý semester bol ešte fajn. Ale ten druhý už bolo cítiť takú nejakú únavu. Ja možno len pre divákov a diváčky, ktorí ako keby, že možno nie je úplne tak v téme, že za bežných okolností ten experimentálny ateliér, tie výstupy si máme skôr predstaviť ako nejak materializované, áno? Že väčšinou. Tam, samozrejme, že tam mali sme aj nejaké formy, ktoré boli len konceptuálne, len možno v nejakých akoby dematerializovaných výstupoch. Ale bola tam tá šírka, že tí študenti mali možnosť, akoby, pokiaľ to s tým ich konceptom nejakým spôsobom súvisí, tak sa vyjadrovať vlastne akýmkoľvek spôsobom. A tu vlastne tú slobodu úplnú nemajú.
Ja sa vrátim zasa k vám, Ľubica, že v podstate možno diváci neviete, že vy ste spolu zakladali Design Week, aj keď teda vtedy sa to volal Bratislava... Design Weekend. Design Weekend. Možno tento rok bude taký priestor, ako keby to trošku že zhodnotiť, že akú cestu prešiel Design Week. Ach, kľukatú prešiel cestu, áno, lebo začínali sme v roku 2009 a my sme vtedy so Silviou sa aj spolu bývali, nie? Myslím, mm-hmm. Či bolo tesne už potom? Takže sme vtedy spolu tak uvažovali, že v podstate neexistuje na Slovensku nejaký taký súčasnejšie formy prezentácie dizajnerov, že tu nie je nejaká platforma, kde by sa mohli nejakou inou formou odprezentovať ako na tých ťažkopadnejších kurátorských výstavách, ktoré sa tu diali, a ktorých bolo strašne málo vtedy. Mm-hmm. A samozrejme, keďže sme cestovali po svete, a takže sme poznali vlastne tento typ prehliadok z európskych metropol. Mm-hmm. To som si ja vtedy neudal, že to sú európske metropoly a Bratislava je menšie provinčné mesto, povedzme, mm-hmm. že samozrejme s obrovským boomom, ako tu vidíme okolo seba. Ale predsa len to nie je tá veľká metropola, ktorá má tú tradíciu. A tak sme začali tak skromne, v podstate ten prvý rok bol taký design weekend naozaj, že, ale čo som hrdá, že sme mali prvý napríklad my tam práve design market v Bratislave. To bolo v Eco Juvente? Eco, vonku, outdoorová akcia s pečakučou. A už tady sme si dali za úlohu vlastne objavať nejaké tie zaujímavé lokality v meste alebo miesta, ktoré nefungovali, ale mali ten potenciál a tak. A toto bola tiež krásny utopický plán a zároveň taká trošku akože nebezpečná nástraha potom pre tú produkciu, lebo potom sme si naozaj prešli za tie roky, ak sme stále hľadali tá idea, že chceme objavať niečo nové, tak nás to stalo strašne veľa síl a energie a aktivistického hnutia a vynášania všetkých sutín a bordelov a produkčne. To si pamätám tú Laurínsku, to bolo naozaj Laurínska, ako vypratať celú budovu od bordelu. To ste niekde uvádzali nejaký konkrétny údaj, že koľko to bolo? 70 tón sutiny sme vyniesli, my akože občianske združenie zo starého mesta, čož bolo samozrejme za rúška noci a všelijako, aby, lebo naše rozpočty proste, no. Čiže taký ten sen o tom, že áno, že pomáhame mestu, vypratávali sme budovu, prázdne trakty v Imke, vypratávali sme... Pistoriho sme my prví otvárali, vypratávali... Čiže sa tak pekne poupratovali po meste vlastne. My sme chodili a upratovali po meste a potom sme mali ten festival úplne vyčerpaný, sme proste odpadli a tak skončili. A samozrejme aj tie peniaze, vtedy ešte nebol fond na podporu umenia a tie granty boli vlastne také akože v podstate... Skromné. Symbolické, čiže naozaj aktivistická činnosť, také akože ideme. Toto si tak ako keby zhodnotila možno takéto ako keby, že administratívne pozadie nazvime to, ale ty si spomínala, že v roku 2009 aj to zloženie ako keby Bratislavy, aj ten typ rozvoja mesta bol na inej úrovni, medzi tým proste prišli rôzne veľké firmy, ten... Áno, ako keby to mesto sa pohol, Európa samozrejme. Sa inak otvorila, čiže ako keby sa otázka znie, že či vieš odpozorovať, ako sa aj ten divák zmenil, ak sa to dá nejak takto odpozorovať. Tak áno, však nastúpila hipsterská kultúra, to tak môžem povedať, alebo také tá nová generácia, ktorá už, my sme ešte generácia, ktorá zažila teda totalitu a mali sme nejaký iný background a naši, a ešte tej generácii po nás ešte to tak ako dobiehali, ale tá nová generácia už má trošku iný, ako už si nerozumieme, trebárs, že ja som vždy prekvapená, keď niekto si nepamätá nejaké veci, ktoré sa mi zdali, že úplne zrazu zistím, že pána kráľa, tí ľudia už úplne vôbec to nemajú, už si to vôbec nepamätajú. Takže cestujú... Je náročnejší ten divák dnes? Čo ja viem? Toto neviem. To neviem nejak vyhodnotiť. Tak možno taká preklopená otázka, že... Nikdy som sa... Lebo vždycky v tej spoločnosti sú ľudia, ktorí sú... ako sa inak vzdelávajú a vždycky ich menej ako treba z toho širokého publika. Čiže či je náročnejší divák, možno, že piati sú extrémne nároční, ale možno tí piati extrémne nároční boli aj v roku 2009, čiže... alebo 50 sú extrémne, nechcem nejak podceňovať. Statistika sa ťažko robí. Jasné. Akože skôr na ten pocit som mal, že ako sa vlastne vám, že či nejak... Ale oveľa jednoduchšie samozrejme ten feedback môžu dávať, lebo samozrejme sociálne siete a tak, čiže pre tých organizátorov je tiež trošku tak akože sú vystavení väčšiemu takému tlaku, že aký bude ten feedback na tých sociálnych, že nemôžeme podceňovať Instagram,
Hoci ja nie som nejaký úplne instagramový človek, ale viem, že proste Instagram je to médium momentálne. Hej? Dneska must have. TikTok, proste. Alebo ja neviem, ja tam, to už moje deti majú toto, ale ja už úplne akože nie. Ale proste viem, že je to dôležité, takže pre nás aj ako organizátorov sa to zmenia. Čiže ten divák nasleduje aj z iných proste... Neviem, či na tom Instagrame nás viac proste odsledujú ako v reále, že... Tak možno taká ešte prekvapená otázka na teba, Silvia, že či sa nejak, alebo aký je stav momentálne, koľko je záujemcov, alebo či existuje, že aký je záujem vlastne o študovanie dizajnerských odborov, možno vo všeobecnosti na škole, na VŠVU? Momentálne, no takto veľmi dlho sa to držalo na jednej takej stabilnej hladine. Ale bolo to vždy skoro najviac, akoby potom viaznala iba grafika, tam, kde si študoval ty. Väčšinou sme boli taký druhý alebo tretí pod vizuálnou komunikáciou, a to je vlastne tiež dizajn. Teraz vlastne tento rok je to zaujímavé, ale nám stúplo o dosť vlastne vôbec záujem o štúdium na škole. Že vlastne, neviem, teraz asi 25%, čo je dosť, lebo stále sa to držalo v tej jednej ako keby výške, a na dizajn sme mali tiež viac ako minulý rok, takže... Neviem, čím to bolo, možno lepšie PR. Jasné. A pri tej prezentácii, ako trochu ostaneme, vy ste to naznačili, Ľubica, že ten Design Week sa koná v Bratislave. Ako je to s prezentáciou slovenského súčasného dizajnu mimo Bratislavy na Slovensku? Z vášho pohľadu. Tak samozrejme existujú, čo sa týka napríklad... showroom, nemám rada to slovo, ale proste sú obchody, ktoré sa špecializujú na akože kamenné, že nie len online predaj, ale napríklad v Košiciach sú určite, aj v Žiline, aj keď už tam myslím, že odišla Ivica, čo má obchod. Čiže v takýchto menších, akože naozaj, že nejaký človek má rád a sa rozorganizuje. Alebo sú potom nejaké menšie, trebárs, keďže študuje nie len Bratislava, ale študuje sa aj v Košiciach, vo Zvolene. Čiže v týchto mestách predpokladám, že je tam, aj sa to deje, sa prezentujú tí dizajneri nielen na úrovni tých prieskumov, ale sa snažia prezentovať aj v rámci nejakých výstav. A samozrejme potom sú tu festivály, ako je Pohoda, Grape, na východe sa to volá Poke. Čiže všetky tieto ako keby letné... Kde sú rôzne vždy markety? Vždy sú tam tie markety a nejaké eventy a možno aj nejaká výstava. Čiže to sú tie priestory, kde sa ten súčasný dizajn prezentuje. A čo sa týka takého profesionálneho dizajnu, sú to proste stále nábytok a bývanie v Nitre a v Incheba má trhy, ale... Tam priznám sa, že... To nie je oblasť, to je... Tam veľmi je chvíľa, lebo to je naozaj ten proste ten spotrebný... Taký komerčný... Komerčný, komerčné, proste prezentačno-kontraktačné podujatia, ktoré... Ale sa tam predstavuje treba s tým menší slovenskí výrobcovia, ktorí tu na tom trhu fungujú. Pre nich je to zase zaujímavé, lebo tam chodí ten zákazník. Ako je to z pohľadu možno absolventov, že... Absolventi, alebo teda vlastne uchádzači o štúdium sú asi z celoslovenska, ale aj mimo sú asi Slovenska, hlavne teda asi Česká republika. Takže ako to je s absolventami? Že oni sú vlastne mimo, alebo nie sú teraz z Bratislavy, takže máš nejak pocit, že sa vracajú a že robia niečo v tých vlastne mestách, odkiaľ pochádzajú? Alebo sa to všetko sústredí vlastne na tú Bratislavu? To je tiež taká vec, že nemáme úplne správy o každom absolventovi, ale... Určite tam, kde sú centre, napríklad v Žiline, kde je stanica a tak ďalej, kde je synagoga, tam vlastne sa dokážu napojiť na tú miestnu scénu. Ale tam, kde možno tie centra takéhoto typu nie sú, tak je to zložitejšie a väčšinou radšej zostávajú ako keby v Bratislave alebo idú do zahraničia, že to samozrejme tiež je pomerne časté, hlavne u napríklad študentov transport dizajnu, kde už majú viac menej miesto nejakej automobilke, takže tam tí sa uplatňujú akože takto... v pohode. A čo si myslím, že keď sme sa bavili o tom, o tej prezentácii dizajnu, tak vlastne u nás mám taký pocit, že nie sú veľmi také ako keby galérie, ktoré by boli mimo inštitúcií, ktoré by sa venovali, ale možno takému trošku, že nie tomu predaju dizajnu, ale skôr prezentácii možno nejakých nechcem to tak náročnejších foriem, že nie je to
Vyslovene niečo také, ako keby mainstreamové, ale... A vy ste to robili, nie? Práve, že my sme sa o to pokúšali, keď som bola vlastne v takom štúdiu s Ľubicou Segečovou a Silviou Lovasovou, ako tri v jednom. Že my sme v rámci nášho ateliéru vlastne si založili galériu, lebo sme cítili takú ako keby dieru na trhu, že jednoducho nie je niečo také, kde by sa prezentovali zaujímavé projekty, ktoré možno nie sú úplne tak, že na predaj, ale že tiež sme na to granty zháňali a tak ďalej, takže mali sme taký pocit, že tú scénu treba nejakým spôsobom takto posunúť alebo obohatiť, ale no, trvalo to asi rok a pol, tá galéria. Potom sme sa rozhodli, že je to veľmi náročné, lebo to je naozaj celého človeka a my sme skôr sa chceli venovať svojej tvorbe. Takže sme to potom opustili, ale stále na to spomíname ako na taký možno dobrý krok. Ja sa preto na to pýtam, na tie trhy, lebo podľa mňa akože, neviem, či to takto môžem zovšeobecne povedať, ale že vlastne Slovensko má takú históriu rôznych jarmokov a takýchto ako keby vecí, hej? Ale že vlastne nachádza sa na takýchto jarmokoch ako keby ten, no nech som to nazvať, že dobrý dizajn, alebo je to proste skôr výsada tých ľudových vecí a takých tých handmade vecí. My sme robili ešte pred design víkendom, sme robili takú akože čerstvý dizajn, sa to volalo na trhu. Na Miletičke sme urobili takú vlastne, v rámci sme sa infiltrovali medzi predajcov ovocia a zeleniny tam sme nainštalovali vlastne produkty dizajnerov alebo študentov vtedy ešte Vysoké školy výtvarných umení. Takže sme tak akože presne, že sme sa tam trošku zabávali na tom, na tej čerstvosti a akože s tým ovocím a zeleninou. A mala to úspech, ako tam sa to naozaj predalo super. Bolo to vtedy také akože čerstvé. Čiže neplánujete teraz také kolečko po Slovensku, po jarmokoch? Bolo to inak zaujímavé, lebo je fakt, že ako bežný človek sa nedostane napríklad, alebo ani ho nenapadne ísť na nejaký špecializovaný takýto nejaký predaj, ako keby dizajn, lebo často nevedia, čo to je. Že nás sa tam pýtali, že keď sme nemali vybalené, že a to čo je za zelenina? Zaujímavé. Ale takže možno... toto je možno také, ako, taký krok, ako keby... Áno, že my sme to brali tak samozrejme ako trošku taká tá irónia, paródia a proste urobiť niečo také iné. Ale inak to bolo fajn. Bolo to super. Ale ešte by som chcela k tým trhom a tak, že k tomu remeslu, lebo si myslím, že... akože... že na tých trhoch sú rôznych tých predajcov, nejakých tých výrobcov klasických. A že tam je ľúto, že ten Ulu napríklad nemá takú silnejšiu pozíciu. A že presne on by mal byť, si myslím, má na to predpoklady, proste prepojiť naozaj tých klasických remeselníkov so súčasným akože dizajnom. Oni mali také pokusy, ale takým trošku ťažkopádnym spôsobom to robili. Ale práve... tam by mohli byť, že treba z Uluby mal na týchto jarmokoch by mal nejaký svoj stánok a tam by presne ponúkal, že by urobil za priebehu roka nejakú kolekciu, oslovil by dizajnérov a robili by sme niečo s voľnou a s nejakým kováckými technikami, s tým tokárstvom, neviem. Že dajú sa z toho byť fantastické veci, ale tí ľudia, ktorí idú stále v tom svojom lustri toho remesla, tí klasické opakujú tie vzory, tak sa akože nemajú nejak asi potrebu, ale keby možno mali nejakú supervíziu, alebo keby to ten Ulu viac inicioval, takže by to malo byť super. No, Fíni to robia, že práve nie, že využajú maximálne ten potenciál. Aj švajčiari tam tiež majú úžasné takéto predajne, len som chcela povedať práve to, že mnohí, možno aj moji kolegovia, aj možno aj študenti majú taký pocit, že tí ľudia, ako oni nemajú vkus, oni vôbec nevedia, čo je dobré a stále je to taký, ako keby trošku tak z vrchu, ako na tých sa vykašlíme, ale práve možno takéto akcie, že vlastne prísť medzi tých ľudí a trošku im ukázať, že čo robíme, lebo tam je absolútna nekomunikácia. To je ten problém. Že to nemôžeme ako keby niekoho odsudzovať za to, že akože nemá vkus, že čo je to dobrý vkus zase. Preto sa pýtam, lebo vlastne akože na konci dňa to môže ako keby ovplyvniť ten trh s dobrým dizajnom, že či sa vlastne tie veci budú kupovať, čo na konci dňa podporí vlastne prípadne mladých tvorcov, ale myslím si, že práve dôležité premýšľať o tom vzdelávaní toho publika, toho diváka. Ale možno práve o tom, ak si hovoril, lebo ja si pamätám, ja keď som bol na škole, tak keď proste človek začne, tak máš taký pocit, že teba si tí ľudia musia nájsť, hej? Že vlastne je to taký blok, čo ako keby podľa mňa na škole trošku máme presne, že tak ako keby ísť do toho, k tým divákom bližšie. Takže ako funguje trh s dizajnom na Slovensku?
Ja neobchodujem, ja nie som obchodník. My sme mali aj design shop spolu, ale sme to zadusili. To nie je moja parketa, ale tak vnímam to naozaj, že sa to úplne diverzifikovalo. Samozrejme, že ten online predaj a globálne značky a zároveň aj tí naši dizajneri, že predávajú cez online, takže tiež sa ich veci dostávajú do zahraničia, že sa to totálne akože to premiešalo. Zároveň viem, že ľudia zase, keď aj idú na tie markety, predajú, tak potom nadávajú, že ľudia si vlastne nekupujú. Takisto viem, aj tí, čo majú design shopy, že naozaj tie náklady na ten obchod kamenný a to, že tá kúpna sila toho, že si nenahovárajme, že to naozaj ten biznis, akože, že sa z toho dá nejako fantasticky tu uživiť, že naozaj je to nejaká rehola. A navyše máme dosť veľkú skúsenosť, že ja už keďže veľa rokov sme v tomto a stále mňa to tak vždycky... Akože, no, je to smutné, že po tej škole majú tí ľudia energia, založia si tú značku a idú do tej vlastnej produkcie, robia na tom, chodia sa prezentovať do zahraničia a potom po pár rokov, keď presne príde tá doba, že musia akože radšej uvažovať alebo no, rozmýšľať nad rodinou, hypotékou a ďalej, a tak ďalej, tak potom zrazu sa to končí. A týchto príbehov je tu naozaj, že jeden z desiatich, že čo prežije prvých 5-6 rokov, nie? Asi tak to tak vyzerá. Čiže o tom trhu s dizajnom, no potom je tu obrovský trh fejkov v dizajne, samozrejme. Čiže ľudia si môžu vybrať tým, že je to ten prístup cez ten online naozaj. Takže ja ako datovo to neviem, akože vyhodnúť. Ale jedno je isté, že ako aj sme v takýchto priestoroch, čiže že neviem, ako treba počas pandémie, lebo ako ten boom sa tu dokončujú obrovské rezidenčné projekty, ktoré majú veľké architektonické mená a že predpokladám, že tie interiéry budú zariadzované asi tým súčasným dizajnom, takže možno, že tie interiérové architekti a interiéry, čo robia interiéry, že tí sú akože... Ty by o tom možno lepšie vedeli hovoriť. Ale málo kedy možno to zariadujú slovenským. To sa chcem práve spýtať, no, že aké to... No to je akože, samozrejme, že to je, si myslím, aj čo vidím odfotené tie realizácie, tak akože sú, ale väčšinou sú potom naozaj z tých akože zvučných značiek tie... Ja som sa ťa Silvia pýtal na to, ako keby v úvodzovkách uplatnenie uchádzačov, ale... Že vyvíja škola nejaké úsilie práve v tomto ako keby modelovanie aj toho publika možno? Alebo máš taký pocit, že to tiež ešte nie je úplne taká rozvinutá možno téma ani na škole, že o to treba viacej sa ako keby nejakým spôsobom uvažovať? Môže škola byť niekto, kto môže ako keby nejak iniciovať? Ako teraz myslíš to, že nejakým spôsobom ako pripraviť to publikum na to, že tu máte našich absolventov? Tak si to myslel, že... Možno aj takto, nejaké... no, ale že či to ako keby škola vlastne vníma, alebo tak de facto je to vlastne... No, určite to vnímame a to sú práve tie smutné príbehy, pretože tí ľudia, ktorí sú naozaj veľmi dobrí, tak pár rokov to vydržia na tej scéne a potom proste majú iné priority, lebo naozaj, keď si chcú založiť rodinu a všetko, tak jednoducho musia z niečoho žiť. Alebo fungujú takým dvojitým spôsobom, že majú prácu a potom toto je taká zábava. Ale to je vlastne trošku pokrivené. Ale nevidím nejak, ako, neviem, či škola má až taký potenciál na to, aby možno nejakým spôsobom pripravila tú pôdu. Skôr si myslím, že má jedinú možnosť, že dobre sa prezentovať. Možno aj tým, že tie prieskumy sú otvorené, to je asi jediná škola, ktorá vlastne ukáže úplne celej verejnosti, čo sa u nás robí. Čiže tá evaluácia ako keby je vlastne úplne otvorená a transparentná. Robíme samozrejme nejaké vzdelávacie programy, prednášky aj pre verejnosť, čiže je tam galeria médium. Tá snaha je len samozrejme aj tie kapacity na toto, aby my sme nejakým spôsobom ten trh pripravovali. Sú trošku obmedzené, tam by som skôr videla akoby potenciál v takých tých profesijných organizáciách, alebo napríklad Design Centrum a tak ďalej. To sú tie organizácie, ktoré by mali ako nejakým spôsobom vytvoriť ten inkubátor trochu v tom prechode do praxe a trošku pomôcť vlastne sprostredkovať tú prácu. Takže, ale ja si myslím, že mnohí sú šikovní dosť, ako vedia si to aj sami nejakým spôsobom zorganizovať. Jasné. Tak asi tak zoberme, že máme, že Slovensko nie je nejaká nábytkárska veľmoc, že koľko je tu výrobcov nábytku a že koľko reálne dizajnerov spolupracuje s výrobcami nábytku na Slovensku. No, niektorí si hľadajú talianských dizajnerov. Čiže to je...
už len v tomto takom nejakom jednom segmente toho treba z nábytku, lebo to je také zrozumiteľné, tak už tam je jasné, že my sme vždy vzdycháme od radosti, keď nejaký výrobca osloví a chce, aby tú kolekciu pripravil nejaký slovenský dizajn, ale je to naozaj, že skôr by som povedala rarita. No a potom, prepadeš, pri tej príprave, tam si vlastne bol aj účastný toho projektu, tam bol vlastne ten projekt Podnikanie v umení, kde bol taký vlastne cyklus prednášok, kde vlastne dostali študenti nejakú základnú informáciu o tom, ako založiť firmu, ako komunikovať s verejnosťou a tak ďalej. Tam boli viaceré takéto akože záležitosti. Bolo to len chvíľku, lebo zase na to bolo treba zohnať peniaze a tak ďalej, ktoré skončili. Toto by malo byť súčasťou akoby aj vlastne možno toho vzdelávania tých študentov, aj mali trošku nejakú predstavu. Mm-hmm. Ja ešte pri tom chvíľku ostane, lebo si spomenula tie prieskumy, že to sú veľmi dôležitou súčasťou vlastne, aj spoznávania práve ako keby, že možno budúcich tvojich zákazníkov. Ako to vyzeralo tento rok, alebo teda aj minulý rok prieskumy? V akej podobe sa konali, ak sa vôbec konali? Prieskumy bol tzv. Digitálny prieskum a musím povedať, že bol veľmi úspešný. Že toto je formát, ktorý chceme, aj keď budú už ako normálne prezenčné prieskumy, tak chceme pokračovať v ňom, pretože to je vlastne archív všetkých prác študentov a je to veľmi navštevovaná platforma. A vymyslel to vlastne študent, ktorý to celé naprogramoval, celé to zorganizoval. Študenti si tam vlastne postovali všetky tie svoje veci, mohli tam dať text nejaký. Boli tam aj kontakty asi rovnaných. Mohli to zdieľať, áno, kontakty. Čiže to je veľmi dôležité a že je to naozaj, možno, že aj toto bolo ten dôvod, prečo sa oveľa viac ľudí prihlasilo, pretože mladí ľudia väčšinou visia na tých, na internete viac možno ako my, preto pre mňa je to také zvláštne, že neviem si to predstaviť. Takže toto bolo podľa mňa veľmi dobrý krok. Tak my sme to spomínali vlastne aj pri tom Design Weeku, že ak sa preniesol tá časť do online, možno to práve zasiahne ako keby široké spektrum ľudí proste naprieč regiónmi. Tak iba možno sa k tomu ako keby trošku vrátim tak s takou víziou, že ako vyzerá plánovanie tohto ročníka? Teraz. No, tak teraz sme v takej tej fáze naozaj intenzívneho fundraizovania a zároveň vyúčtovávania minulého roku. Čiže to je ďalší príbeh Designiku, že každý rok začneme od znova. Čiže teraz riešime toto a rozhodli sme sa teda, že sa nám páči ten termín a že to budeme robiť opäť takto ten prvý decembrový týždeň. Že to je taký pre mňa zaujímavé z tej pandémie nejaké rozozlenie. Uvidíme, že či len či to bol nejaký akože skreslený pohľad, ale mala som proste radosť toho termínu tentokrát. Že, bo sme sa práve bavili, že v tom júni, že Bratislava sa strašne rýchlo vyprázdňuje, ako končí semester a že tu tí študenti už ako keby nie sú. Takže teraz im dávam novú šancu. V tom decembri je tiež prieskum, to nebudú mať čas. Tak to už bolo. Tak to už je, už som urobila veľa, preto by mali. Ale to je jedno. Ale, čiže sme na začiatku. Máme tému toho ročníku, teraz sa volá charakter. Charakter, okej. Charakter je to v takom širšom slova zmysle. Ale chceli sme aj trošku po tej pandémii, ktorá bola taká ťažká, že trošku to tak uvoľniť a fakt možno sa sústrediť na nejakú... Čiže také individuálne, čiže alebo výraznejšie. Ale charakter znie ako veľmi ťažká téma. Hej, ale je to také... Trošku čítam aj politicky, ale asi netreba. Je tam veľa vrstiev, presne tak. Čiže, ako Lubica už si počul, že už predpokladá, že už bude po pandémii. Áno, ja som tam naivná je to optimista, osoba. Dobre. Hej, ja len tak verím, že budeme zaočkovaní všetci a že budeme chránení a že už svet bude trošku normálnejšie. Určite nebude úplne, ale nejak veci sa možno pohnú. Možno, Silvia, otázka na teba, lebo keď sa bavili o tej výchove toho publika, tak celkovo asi náklonnosť ako keby slovenských divákov alebo celkovo vlastne spoločnosti k umeniu, vieme, že veľakrát sa to reflektuje v rôznych diskusiách, nie je úplne taká veľká. Možno ešte špecificky teraz dizajn a vieme, že keď vypukla pandémia, tak vlastne veľakrát práve možno aj v správach a novinách bolo vidno možno prevádzkovo náročnejšie povolania ako divadla a tak, sa vlastne ako keby veľa kromu vyjadrovali. Že ako je to v dizajne? Že či je to taký aj môj možno trošku skreslený pohľad, že ten dizajn je tom ako keby produkčne jednoduchšie, tak možno nebolo toľko vidno, toľko nekričal. Alebo ako to vnímaš ty, lebo teda ty okrem, že vedieš, ateliér si aj dizajnerka, ktorá vlastne stále tvorí. Takže ako to vnímaš ty, že zasiahla pandémia aj dizajnerov na takejto rovine, že sa menej predáva, menej sa robí? Ako to vidíš? No, je to
Určite to nezasiahlo ako tak drvivo, ako vlastne tie profesie, ako, ja neviem, čo sú hudobníci, divadelníci, alebo ľudia, ktorí sú okolo všetkých tých eventov veľkých a tak ďalej. Lebo tí skončili ako keby úplne. Ako v dizajne to je taká situácia, že samozrejme, že dizajner môže pracovať doma, nemusí, akoby, nie je zviazaný na nejaký priestor, možno niekde. Uh-huh. A môže pracovať pre tých klientov aj počas pandémie. Čo bolo iné, je možno v tom, že napríklad v grafickom dizajne tých zákaziek akoby samozrejme bolo menej, pretože mnohí, aj moji kolegovia, sa venujú napríklad kultúrnym inštitúciám, robia pre nich nejaké, ja neviem, plagáty k podujatiam a tak ďalej. Čiže tam samozrejme, že tento záujem klesol. A u industriálnych dizajnov, tam si to neviem celkom úplne nejako vypočítať, či to bol pokles alebo nie. Ešte je možno skoro, podľa mňa tá kríza príde, pretože mnohé firmy si už proste v rámci nejakých opatrení, akoby šetrenia, už nebudú môcť možno dovoliť nejaký vývoj. A možno naopak do ňoho investujú, lebo to je zase celkom prezieravé, ale to nevieme, ako dopadne. Takže, takže to ešte nás dobehne možno a uvidíme, ako to bude v ďalšom období. Mm-hmm. My sme tu spomínali aj v podstate štátnu inštitúciu ULU, ale teda máme vlastne Slovenské centrum dizajnu so Slovenským múzeom dizajnu. A možno práve oni by teoreticky nejakým spôsobom sa mali nejakým spôsobom sa snažiť modelovať práve tú divackú základňu. Tento rok prebehla vlastne cena Slovenského národného dizajnu. Ako hodnotíte tento rok túto cenu? Trošku sa grafického tak ako dizajnu tento rok bol. Tento rok bol komunikačný dizajn. Pardon, za doplnenie. Teda minulý rok, 2020, tak tento rok už sa pripravuje nová cena za dizajn, za produktový dizajn. Ja to hodnotím ako pozitívne, lebo naozaj sa urobil za posledných pár rokov taký naozaj krok dopredu, že inštitút, že pod vedením Márie Ryškovej sa to teda naozaj že pohlo. A aj sa to pohlo v smere prezentácie, ale bohužiaľ, keďže je pandémia, tak neviem, koľko ľudí vo finále bolo pozrieť tú výstavu v kasárňach. Čo je škoda, lebo tam tiež otvorili uzavretý trakt toho objektu, ktorý okamžite pridáva tej výstave taký nejaký charakter. A neviem, koľko ľudí v finále videlo, ale myslím, že celá obec a scéna vlastne grafických dizajnérov a ľudí od komunikačného dizajnu, myslím, že kvitovala ten posun a je to vidieť v tom, že sa oveľa viac ľudí prihlásilo na národnú cenu za komunikačný dizajn. Dizajn, tak. Silvia, ty si mi spomínala na začiatku, že ty si vlastne kurátorka ceny za produktový. Tohto ročníka, áno. Tohto ročníka. Tam to je teda v akom ste štádiu vlastne zatiaľ teraz? Zatiaľ je to v takom začiatočnom štádiu. Mali sme nejaké online rokovanie s nejakým prípravným výborom, dostali sme nejaké úlohy. Vlastne pripomienkuje sa štatút, čiže sa bude meniť štatút Národnej ceny za dizajn, tak aby bol akoby viac prispôsobený nejakej súčasnej situácii, aby to ako keby skvalitnilo celú tú akciu. A samozrejme, čo je veľmi dôležité, sa budú nejakým spôsobom konštituovať nové kategórie v rámci Národnej ceny za produktový dizajn, lebo predtým boli iba tri. Produktový dizajn, potom boli študentský dizajn a dizajn s pridanou hodnotou, čo vlastne nikto nevie, čo je. Ako keby ten iný nebol s pridanou hodnotou, čiže to bolo trošku také zvláštne. A teraz naozaj treba urobiť nejaký ako keby prehľad toho, čo sa na Slovensku deje a na základe toho stanoviť kategórie, kde by každý ako keby mal možnosť sa prihlásiť, kto niečo zaujímavé robí. A ešte sme si vlastne dali takú úlohu, že možno vyhlásiť aj kategórie, ktoré sú dôležité. Že možno ešte u nás ako keby možno ich nenaplníme, ale napríklad dizajn, ktorý má hlboko nejaké etické posolstvo alebo ekologicky a tak ďalej. Čiže toto sú dôležité veci, ako keby dať nájavo, že toto je niečo, čo národná cena by mala akoby trošku aj dopredu dať do placu, že toto je to, čo očakávame. Nedá mi, keď si spomínala, že sa v takom štádiu príprav sa nespýtať, keď ťa tu už máme, že sme sa veľakrát bavili o tej otvorenosti zrazu aj toho trhu, že ako je to s tou slovenskou, ako keby, že národnou cenou, že aké sú tie kritéria vlastne pre hľadanie, ako keby, že toho, že je to vlastne, musí to byť na Slovensku vytvorené, alebo to musí byť časti toho týmu Slovák, alebo aké sú tie, ako sa na to pozeráte vlastne teraz
pri tom otvorenom trhu? No to je, asi, ak si to dobre pamätám, keďže som si ten štatút naštudovala, tak samozrejme, že môže napríklad dizajn prihlásiť aj firma, ktorá spolupracovala so slovenským dizajnérom. Uh-huh. Môže to byť slovenský dizajnér, môže to byť zahraničná firma, ktorej to robil slovenský dizajnér. Uh-huh. Tam je niekoľko takých kombinácií, ale vždy tam musí byť ako keby to prepojenie s tým slovenským dizajnérom. Čiže... Môže aj Rusín a Róm a samozrejme. Maďar je považovaný za Slováka. Samozrejme. Tak dúfame, že keď sa nevymaže pri tom sčítavaní tá druhá národnosť, Slovenská tak to budeme národnosť. Vedieť, lebo akože všetci Slováci. Štátna príslušnosť. Štátna príslušnosť. Rozhoduje, Takže asi toľko. Zatiaľ je to veľmi v začiatkoch, takže neviem, možno bližšie ani nechcem hovoriť, lebo zatiaľ mám nejaké predstavy, ale je to vždy nejaký konsenzus toho nášho, nejakej partie ľudí, ktorí to pripravujú, takže nechcem tak nejak dopredu hovoriť. Tak ja tak akože zo srandy otočím tú otázku, teda, že je slovenský dizajn svetový? Tak áno, tak sme na svete, sme svetoví. Ja si myslím, že áno, ako samozrejme, že sme malá krajina a že vlastne možno ten počet tých kvalitných možno vecí je menší ako niekde inde, ale zase nemyslím si, že je to oveľa horšie ako inde. Len čo je problém, čo ja vidím ako veľký problém, že takéto sebavedomie trochu. Uh-huh. Akoby, že ísť von a ukázať to a úplne s nejakým takým, že... A tak sadili sa slovenskí dizajneri. Určite áno, že máme. Naozaj, ak spomínala transport design, tak tam sme naozaj určite, akože... Alebo Vlasta Kutušová vlastne z... Vlasta, alebo Peter Bilák v Holandsku. Určite sú takéto... Tomáš Král, ktorý učí na Ekel. Čiže ako je veľa Slovákov, ktorí sa naozaj presadili vonku. Tak samozrejme... Ale nie sme veľmi moc dizajnová, určite nie. Stefan Klein so svojím lietajúcim autom, to je celosvetový nejaký takýto úspech. Ale to už akože zachádzam inám. Ale ja si myslím, že napríklad zastupiteľstva by mali možno nejakým spôsobom pomôcť prezentovať vlastne slovenský dizajn. Máme napríklad dobrú skúsenosť so Slovenským inštitútom v Paríži, ktorí vlastne nie, že majú nejakú miestnostku a tam to vystavia a tam to aj tak nikto nevidí, lebo tam musí prejsť nejakým neviem akým zariadením, aby to nevybuchlo, alebo ja neviem. Jednoducho ten pán, ktorý to vedie, Jakub Úrik, tak ten sa snaží práve oslovovať slovenských umelcov aj dizajnérov a vlastne nejakým spôsobom umiestňovať na dôležité francúzske fóra dizajnu, umenia a tak ďalej. Čiže Paris Design Week, ja neviem, Janetka robí takú veľmi dobrú, si myslím, že službu slovenskému umeniu a dizajnu. Tak to by to asi malo byť. Tak tento rok je vlastne rok dizajnu. Ministerstvo kultúry to myslím vyhlásilo a viem, že sa chystá Slovenské centrum dizajnu prezentovať slovenský dizajn v zahraničí. Ináč o tom nič neviem. Nikto, neviem, neviem. Ja som sa, viem, že ja som sa rozprával teda s Marošom Šmitom, ale on povedal, že je to vlastne podobne také ako keby že prípravnej fáze vlastne, takže tiež hovoril, že nevie úplne k tomu, ako keby mi teraz povedať viacej, ale že sa to pripravuje. Čiže áno. Môžeme slaviť celý rok, tento rok je áno. Rok dizajnu. Len dúfame, že sa bude dať vystavovať. Uvidíme. No dobre, tak asi by sme to mohli ukončiť. Ja mám ešte takú, že mám že kategória vtipná podotázka, že či máte na sebe niečo od nejakej dizajnerky aktuálne? Áno. A od akej, keď tak? Ja. Andrea Ďurianová. Uh-huh. Ja nemám dneska nič. Dobre. Presne som na to myslela ráno, že... Dobre, tak vám ďakujem veľmi pekne, že ste prišli. A kvôli, vieme, že tým pandemickým opatreniam je to také rôzne, takže vám ďakujeme za odvahu, že ste medzi nás išli a ďakujeme za to, čo robíte, že podporujete slovenský mladý dizajn v rôznymi s projektmi, ktoré robíte aj teda na škole. Tak nech sa vám darí, vám podarí ten festival nejakým spôsobom tento rok spraviť a snad sa vidíme teda už na rôznych komunitných akciách, práve ako je napríklad Urban Market. Budeme sa tešiť a ďakujeme za pozvanie. Ďakujem pekne. A ja ďakujem.
Similar day.
We'll be right back.
Thank you.
Thank you.